Čaute všetci, dnes tu máme znova ďalší krásny slnečný deň a dnes sa ideme pozrieť na otvorenie sezóny na Turiec do Martina. Uvidíme, no, že čo nás dneska bude čakať. Inak tá prilba Aero Commander 2, jazda po diaľnici a ten šilt sa ani nehne. Ja som maximálne spokojný. Sme v Ružomberku, krásnom meste voňavom. Stretnutie máme tu na benzínke na Slovnaftke. Hej, ale ten je jednoduchý, vieš, lebo tam stlačíš jedno tlačítko a ťa to spojí. Poďme spolu, ja potom pojem po ňu. Neviem koľko, Valča je kúsok, nie? Tam vo Valči vlastne bude celá tá... Však, koľko váži? 230? 256, no, pekná je. Dosť váži, ja by som mala... A ja mám No. 230. Pekne. A máš natankované, dievka? Dobre. Ja nemám Hej. tankoval. Dobre. Ty Ty máš dobrého chlapa. A už ide asi, hej? Dobre, tak kto ide prvý, môžete, chlapci. Ideš predo mnou, poď. Jo, ale vyzerá, že bude krásne dneska. Ja si zober, ako dlho to už robia toto. Je to smutné, že na Slovensku si ideme diaľnicu postaviť. Auto moňa. Lebo nemá svetla, však zapnuté. Či mal? A pozri, tento dobre, že už nejde No. vodidla. Ale takému aj poďakuje človek. No veď jasné, veď tak to má byť. A možno to je taký motorkár, vieš, v tom aute, no. Áno, a ja to tak robím. Keď si na aute. Že motorkárov, tam presne ďalší to vie, vidíš. Ďalší, pozri. No. Ja hovorím, niektorí sú naučení, niektorí to za Bože môj nerespektujú. Zas mal to spraviť. No, trocha fúka, ale dá sa to prežiť. No, To teraz tak seká, neviem. neviem, takto som možno napojil. A tu bacha, tu je národný šport, sa radi hádžu, hej, pod kolesa. Na tejto štvorprúdovke, no. Ale... Ten baba z chvostu videla Simonča, ale umelecký mal. Je neodletel. No ako tá Marta, Monča má prírodný. ako tá nastenka. Čo má svoj, to nemôže mať taký, kdeže to? Hej. To by nás nemohla reprezentovať, kdeže? Ja ten má Mercedes bez strechy, to musíli si na riadny mrznúť. Čúvaj. No, vítajte vo Valči. Pozrite, aký stroj ide pred nami. Veronika? Čau. Čau, dievka. Udrží to? Dobre, jazdila si už ako ladvinka? Dobre, a vieš, kam máme ísť? Hej? Ja som ináč Peťo. Hej? Teší ma. Budúca motorkárka? Áno, už robím. Čau, dievka. Dobre, už robíš, hej? Áno. Auto aj v motorku dokonca. Rukavičky máš? Skús. Možno, že ti to bude. No. Hej? No veď ideme do mesta, budeš mi keď tak kričať. A neboj sa. Pojeme pomaly, nepojem s tebou rýchlo. Ja nechodím rýchlo s ladvinkami. Dievka z detvy. To bude, opa. To bude tu asi potom niekde, no. Dobre, poď dole, dievka. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a roll.
Savannah. Let's go. Dobre, ideme? No, môžeme. Mončo, Môžem. Čau, čau. Na putu. na slimáka, kolotočovo. Tak, tak. Ja už som šiel dneska raz taďal to. A ja viem, musíme to ešte vymyslieť, Mončo, že či by sme radšej dať inde nešli ako na Brezno, aby sme sa museli tady auto vracať tak a vieš? Celá lúka, keby Joj. vypieš do lúky. Druhú však. Počúvaj, zajtra ju vrátim, láska, nehnevaj sa. Hej, hej. Počúvaj, podarená baba. Rada je. Ona si robí teraz vodičák na Ačko. Ideme. Hej, Monča. Mu nohu pokýval. Adam pochopil. Bolce. Monika, spokojná? Tento mladý oblečie. Ó, dobre. Bol minule nevyhľadný. Tak mi dajte elko, zoberiem drahej. Samozrejme, že to činnosť, ako si môžete zakúpiť. Ďakujeme. Rôzne suveníry. Ale pekné copíky máš, Nika. Také to si farbila? Nie, to je pripletené do mojich vlasov. Jaj, špeciálne na túto akciu? Nie? Hej. Za chvíľku to pôjde dole. A vy ste kde ešte? Ja už som dole, ja počkám v tieni, dobre? Dobre, a Ivo ide hore No ešte? ja som prvý, čo si? Môžeme ísť, všetci sme? No tak vy ste, ale či ste hore? Dole, veď tu, Do piče, ja vás čakám hore. po zátačke, čo si? Pred stopkou. Veronika, nech nám povie, kde tu býva. Škoda, že nemá interkom však. Ale pekná cestička. Toto je pekná cestička, krásna. Krása. Pohľad musíš tak.
hej. Dá sa cez most prejsť? Dá však. No, dá, hej. Môžeš, Monika, môžeš. Poď. Hej, poď, ja ťa pustím. Viem, že rovno po pravej strane potom dá čo bolo ešte. Dávajú mája, to nejdeme tam. No a Konika, dobre? Super. Hej, páčilo sa? Nebala si sa moc? Ja vôbec nie. Dobre. Chceš magnetku? Chceš magnetku? Magnetku či si nejdeš kúpiť? Ja zbieram poháriky po 10. Hej. Jaký to bylo potom, ja viem. Tak povedať, že čo to boli. Hej. A môže si večer trknúť na chladničku. Jo, ona pôjde do 500 aspoň, nie? Tak ja hlavne nech dotiahnem na zem. No na zem, no to je základ. Alebo 300. Lebo ona je malička, vieš. Tieto malé ženy vedia prekvapiť. Ve to. Ako sa vraví, malá srdnatá, to si potrebuje riadne žihadlo. Títo chlapi, však to je hrozné, čo? Ja som vysmúka. Hej. Toto je na motorke výhoda, že takto obehneš všetko. No, to je super. Nemusíš čakať, no. Aj dobrá, ale je dobre kopená, dá sa. Tá taška tu je ako hore. Od radíc do trojky. A potom plný toto. Takéto cesty mám najradšej. Krása. Také rovné. Však, toto je to. To je nádhera. Keď si chceš zajazdiť, tak jedine takto. To má prdy, jaj, to je krása. Keď mu prisypeš. Je krásne, ježko, čo to je radosť. Ale Slovensko je ináč celkové pekné. To je raz darmo, máme sa tu kde dotknúť. No, ale my hore, tam dole musíme. Liptov a toto všetko tam, tak to my máme. To je Môžeme byť radi. sme všetci zatiaľ. Hej, hej. Všetko OK? Dobre, lebo nehlásiš nič. Všetko OK? Nikto si nestratil. Nie. Tu je, hej, dievka. Nie. Uvidíme, možno si povieš, že prvý a posledný krát. Aj to je, Mne sa hejta páči, ja to je zatiaľ nevyzerá, že by tak vravelo. Však. Ty stresieš podľa mňa. Sprava môžeme. Wow, to je krásne toto tu. Á, dobre. To. No raz autom takedy dávno, ale to pršalo, to som ani tak nevnímal, vieš. To je úplne iné, no. To je pekne vidno, vieš, takto. Aha, super. Aj, ucho ma sorbí. Čo teraz? Ucho.